Probíhá synchronizace katastrof. Rusko. V Rusku došlo k velice silnému tornádu síly IF3, které se prohnalo nad obytnou zónou a zničilo spoustu domů. A hned následující den do těch poničených domů, stržených střech, začalo velice silně lít, protože se přijel silný liják. Takže co nestihlo zničit tornádo, ničil déšť. Máme tady klimatické události, monitoring klimatu ve dnech od 22. června do 28. června. A teď se můžeme podívat na ty teplotní rekordy, které v tomto období padaly v té vlně veder v Evropě. A byly to tisíce rekordů. Víte, nejsme na to připraveni. A nikdy dřív takové vedro, takové vlny veder nebyly. Já už toho pamatuju docela dost. Pak si tady můžeme podívat na zemětřesení v Japonsku. Síly 7,2. A dvojí zemětřesení ve Venezuele, kde jedno zemětřesení dosáhlo to první magnituda 7,2 a zhruba za půl minuty přišlo k dalšímu zemětřesení a to bylo síly 7,5. Ještě silnější. Pustím vám teď krátký úryvek z monitoringu a odkaz na celý monitoring přidám do komentářů. Venezuela. 24. júna zažila Venezuela jednu z najzávažnejších seizmických udalostí vo svojej 125-ročnej histórii. Sever krajiny s husto obývanými oblastiami, dopravnými uzlami, prístavnou infraštruktúrou a hlavným mestom Caracas zasiahli dve silné zemetrasenia s magnitúdou 7,2 a 7,5, ktoré udrali s odstupom menej ako minúty. Najväčšie škody utrpel štát La Guaira, ktorý úrady vyhlásili za katastrofickú zónu. Správy miestnych médií opisovali desivú scénu. Ľudia sa zhromažďovali pri zrútených budovách, nemohli sa dovolať svojim blízkym a nevedeli, či sú nažive. Očití svedkovia uvádzali, že ľudia boli uväznení pod troskami a že ich vlastné úsilie nestačilo na odstraňovanie betónových platní. Počuli hlasy týchto ľudí a v prvých hodinách prakticky sami odstraňovali trosky rukami, lanami a improvizovanými prostriedkami, pretože záchranné zložky fyzicky nemali čas doraziť ku všetkým zničeným budovám naraz. Caracas tiež patril medzi postihnuté oblasti. Deštrukcia v hlavnom meste nebola rozsiahla, ale miestami bola mimoriadne vážna. Záchranárov brzdil nedostatok nástrojov na rezanie betónu a kovu, ako aj základných zásob, ako sú príľby, voda, potraviny a ďalšie nevyhnutnosti. Situáciu ešte zhoršila skutočnosť, že zemetrasenia sa vyskytli počas sviatku, takže v zničenej zóne sa nenachádzali len miestni obyvatelia, ale aj návštevníci. Podľa oficiálnych údajov k 1. júlu dosiahol počet obetí 1943 ľudí. Viac ako 10,5 tisíca bolo zranených. Zdravotnícke zariadenia fungovali nepretržite. V regióne hlavného mesta boli okrem verejných nemocníc do liečby zranených zapojené aj súkromné kliniky. Na dočasné ubytovanie ľudí boli použité veľké verejné zariadenia. V La Guaira bol na jednom zo štadiónov zriadený dočasný prístrešok a zdravotnícke stredisko. Tí, ktorí sa kvôli prasklinám a dotrasom báli vrátiť do poškodených budov, zostali niekoľko dní na otvorených priestranstvách, v parkoch a dočasných táboroch. Seizmická aktivita pokračovala aj po hlavných zemetraseniach. Do poludnia 27. júna úrady hlásili 430 dotrasov.